zmocnila parta chlapcov. Kam dá, čekám. Daj na iPad. Akorát sa spustil taký lejak. Model komunistického manifestu. Už sa nám zrátava nakúpený tovar. Dobré ránko, nastal ďalší deň, začína nové video. O nás je náramne postarané. Nie sme na hoteli, ale je to čosi lepšie ako hotel, pretože sme doma u miestnych, priamo v domácnosti. Takto krásny domček v takej dedinskej časti mesta Tiruvananthapuram, dá sa povedať, že uprostred džungle. Všade nám tu rastú bananovníky a rôzne palmy. Je to tu nádherne. Pani domáca sa o nás krásne stará. Neviem, ako jej vôbec budeme schopní vyjadriť nejakú vďačnosť. Dokonca nám aj vyprala veci. My si to tu veľmi užívame. Tak už sme zase v tu ideme do mesta Tiruvananthapuram, alebo skratene Trivandrum. A konečne ma dačo ofukuje, lebo je nenormálne dusno. Ideme miestami cez pomerne pekné stúpania a počuť na motore, že ten stroj dostáva nenormálne veľa zabrať. Niekedy ideme skoro až krokom hore kopcom. A ako som sa včera domnieval, tak moja domnienka začína naberať na istote. Naozaj tu tá premávka vyzerá byť o mnoho disciplinovanejšia ako v iných častiach Indie, ktoré sme navštívili. Proste aj minimum trúbenia oproti tým iným častiam. A síce sú tu nejaké tie miestne špecifika, ale dokonca aj smerovky vedia mnohí ľudia používať, ako vidíme pred nami. Čiže človek sa tu aj v tej premávke vie cítiť bezpečnejšie. No a sme na mieste. Rozhodli sme sa, že ako prvú atrakciu z Trivandrumu dnes vyskúšame miestnu zoo, keďže v indickej zoo sme zatiaľ ešte neboli. No už máme lístok do akvária, stal nejakých 50 rupí, ale môžete si vpravo dole všimnúť, že Foreign Nationals, čiže zahraniční inostranci doslova. Čiže znamená to, že aj tu majú dva cenníky a sme trošku cenovo znevýhodnení, ale vzhľadom k tejto cene výšku toho znevýhodnenia nepovažujem za nič hrozné. Ale stále mi to nepríde trošku fér. Aha, akvárium ticket. Zoo zatiaľ vyzerá veľmi zaujímavo a aj celkom sa zdá, že je o ňu parádne postarané. Stále sa človeku zdá, že je len v džungli, akurát sú tu výbehy so stromami. Tým, že sú tu všade stromy, je tu príjemný tieň, čo je výborná eliminácia horúčavy, ktorá je všade naokolo. Majú tu plno krásnych živočíchov, ktoré ťažko môžeme stretnúť v našich slovenských zoo, ale je to z pochopiteľných dôvodov. Tu môžeme vidieť napríklad gaviály. Vodné vtáctvo tu má úžasnú obrovskú volieru. Je to čosi nádherné. A plno druhov rôzneho vtáctva. Pelikany, ibisy. Tam vzadu vidím nejakú volavku. A takto tu majú navštevníci možnosť prísť cez také presklené si pozrieť, že čiastočne vstúpite do voliery. Big kind, big. Almost this. How is it in your language?
No ako to je? Povedz ešte raz. Naučil slovo hroch po malajalamsky, že Kanda Brigam. Okay. Kanda Brigam. Kanda Brigam. Dial of Ibrek. Kanda Brigam. Kanda. Kanda. Malayalam meaning is Neer Kudira. That boat. Yes, that boat. Neer Kudira. Malayalam meaning is Neer Kudira. Neer Kudira. To sa ma zmocnila parta chlapcov, ktorí ma učili tie slova. A stále si nie som istý, že už ma presvedčajú, že to, čo ma naučili, bolo naozaj pre hrocha, ale ešte si to asi overíme u kamaráta. Did you understand me something? No, ukázal som Saši nejakú stonožku exotickú. A všetci tak naokolo začudovane pozerajú, že čo to robí, ale... Za mnou je hyena, ktorá tu má okolo seba nejaké krmivo, ale je v obkľúčení rôznych zdochlinožravých vtakov. A vyzerá to, že tie vtaky majú stratégiu, že kým tam ich zopár zabáva tú hyenu, tak ostatné sa jej vkradnú do klietky a požerú jej, čo sa dá. Akurát sa same chytajú do pase, lebo potom nevedia, kaďa prišli a nevedia odletieť. A keď už tú cestu nájdu, tak ich vonku čakajú iné vtaky, ktoré im dokážu zožrať to, čo ukradli tej hyene. No a ideme sa ešte pozrieť do Národného prírodovedeckého múzea. Tak poďme na to. No, lístky máme kúpené. Opäť sme boli cenovo znevýhodnení oproti miestnym. Zaplatili sme 200 rupí namiesto 30. A ako hovorím, stále to nie je nejak extra veľa. Ide mi skôr o ten princíp, ale čo už narobíme, keď to tu raz tak je. A na teraz sa musíme rozlúčiť na chvíľočku, keďže vo vnútri múzea je zakázané filmovať. Môžeme len fotiť. No tak trošku sme sa pomýlili a nakoniec to bolo len nejaké múzeum umenia. Stalo to však za to, akurát to teplo je ubíjajúce. Podarilo sa nám vybrať peniaze, poslednú asi pol hodinu sme hľadali nejaký bankomat, kde si ich vyberieme. Prišli sme na to, že moja karta od mojej banky, ktorá je Mastercard, nefungovala. A našťastie už fungujú okamžité prevody a Saša má Visa kartu a tam to fungovalo, čo nám vlastne v banke poradili, keďže pobočka bola hneď vedľa bankomatu. Takže našťastie sa podarilo vybrať hotovosť, len netušíme naozaj, koľko si za to banka naúčtovala za ten výber. No a po krátkom obede, kedy aj sprchlo, čo sa nám nejakým spôsobom podarilo tak pekne načasovať, sa prechádzame po tomto trhu. Saši, pamätáš si ten jeho názov? Chalai Market. Hej, Chalai Market. No a už sa pohýňame smerom k ďalšiemu z chrámov. Možno sa nám ešte podarí niečo nájsť, čo nás zaujme na tomto trhu, že si to kúpime. Ale ja osobne o tom dosť pochybujem. Hello, sir. Hello, fine, and you? Hello, sir. No, thank you. No. Sasha zase. We are from Slovakia. Do you know where is it? Tora. Small country in the center of Europe. Saša je tu opäť v zajatí obchodníkov a predavačov a kupuje ďalšie miestne oblečenie.
Trošku sme sa teda potulali po trhu a našou ďalšou zastávkou je nový chrám. Tak dúfajme, že sa nám tam podarí niečo zaznamenať. परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि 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 श्री राजराजेश्वरी कृपा करि शंकरि पाहि मां श्री राजराजेश्वरी कृपा करि शंकरि पाहि मां श्री राजराजेश्वरी कृपा करि शंकरि पाहि नयन विनिन्दित नलिन रुचिर नयन. Takže mali sme tu celkom neočakávané vykolenie dňa, kedy sme sa tu dostali pred chrám a bola tu nejaká tanečná exhibícia alebo možno súťaž, neviem. Tuto pán nás potom ešte povodil po obchodíkoch. So you can say hello to my friends in Slovakia. No a my už konečne sa vraciame hore, naspäť k Mahinovým rodičom. Potrebujeme si oddychnúť pred zajtrajším programom. No a po vydarenom dni sa naspäť už vraciame v tuk-tuku ku Mahinovým rodičom, večerným trivandrumom. Tešme sa na zajtra, že čo nám zajtrašok prinesie. Dúfajme, že bude rovnako vydarený ako dnes, pretože zajtra je náš posledný deň v Indii a pozajtra odchádzame do našej ďalšej destinácie. Akorát sa spustil taký lejak, že sme si na tuk-tuku museli spustiť na boku celtu, aby nám do neho nenapršalo. Klobúk dolu pre šoférom, že to zvláda. തന്നെ നിങ്ങളിൽ പൂർത്തിയാക്കണം. ഇത് കേട്ട മാത്രയിൽ പലരും സാധിച്ചു. Dobré ránko, tak už sme po raňajkách, pani nám zase niečo štipľavé pripravila. Každopádne začína náš posledný deň v Indii a zajtra odlietame do našej ďalšej destinácie. Takže chceli sme dnes ešte ísť niekam do prírody sa pozrieť, poprípade na nejakú kavovníkovú plantáž, ale zdá sa to byť pomerne ďaleko odtiaľto, najbližšia nejaká taká možnosť, takže pôjdeme najskôr zase preskúmať niečo do mesta, nejaké miesta, kde sme ešte včera nemali možnosť ísť.
Keďže stále hrozia rôzne dažde, tak sme sa len boli tu trošku prejsť kolo domu do džungle. Ale dlhé trvanie to nemalo, pretože som si nedal repelent. A ako náhle sme vošli do porastu, v tom momente ma začal žrať hmyz všetkého druhu. Aj keď som pľasol po jednom, tak už fajne napitý bol a červená ruka mi ostala, tak som si povedal, že sa radšej vrátime a vymyslíme si nejaký program, lebo nejak ten deň proste stráviť musíme. Neviem, či to bude nejak extra vidno, ale tam po palme lezie burunduk. A hore na palme tiež sedí nejaký druh vtáka. No a ideme do mesta, za chvíľu je tu náš tuk-tuk. Tieto vozidla možno nepatria medzi vrchol luxusu, nie sú klimatizované, čiže keď sa človek vozí v tropoch ako my, tak vie to byť niekedy o držku. Keď začne lejak, tak aby vám nezačalo pršať do tuk-tuku, tak musíte si takúto celtu rozmotať. Hoci ani toto nie je 100% záruka, avšak takéto vozidlo má veľmi veľa výhod. Je lacné, rozhodne lacnejšie ako auto, hoci stále sa bavíme len o nejakých jednotkách eur. Avšak dokáže byť o mnoho rýchlejšie, pretože na rozdiel od auta sa v prípadných dopravných zápchách dokáže vopchať do každej štrbiny a odvezie viac ako jedného človeka, takže práve preto uprednostňujeme tuk-tuky pred taxíkmi a o dosť viac cestujeme tuk-tukmi ako pred 2 rokmi, kde sme si vždy vyžadovali v rámci možností klimatizované auto. Ale teraz nás aspoň prefúkne a sme viac menej v tieni, takže to znesieme. Tak a konečne sme dolu v meste, opäť nedaleko zoo. Zašli sme pred návštevou chrámu, sme sa ešte zašli pozrieť do tejto uličky, že čo tu je. No a potom navštívime zase ten chrám. Čo sa týka jazdy tuk-tukom, keď niekedy toto budete využívať a vyberiete si na Uberi platbu v hotovosti, treba dbať na to, aby ste mali sumu. Ak už nemáte presne, tak aby ste mali sumu čo najbližšie k sume, ktorú máte zaplatiť, pretože mnohí šoféri buď nemajú toľko hotovosti, aby vám v niektorých prípadoch vedeli vydať, alebo uprednostňujú presnú platbu a rovno povedia, že oni nevydávajú, takže v takom prípade potom ešte musíte hľadať niekoho, kto vám to rozmení, aby ste mu to vedeli zaplatiť, ale ako, že by vám ušiel ten šofér, tak toho sa nebojte, oni si vás počkajú, aby ste im zaplatili, takže... Palácka na Kakunnu, dúfam, že som to vyslovil správne. Povedal som to naschvál na začiatku tohto príhovoru, aby som to v nejakom zlom prípade nezabudol, ako sa to povie. V každom prípade tu niekde napíšem, že ako sa to aspoň píše, ak by som sa náhodou pomýlil vo vyslovení názvu. No a uvidíme, že čo tu nájdeme. Toto až uvidí Andrej Danko.
Akurát sme prechádzali a snad to počuť na tom videu. Tieto zvuky nás prilákali trošku bližšie a je to spôsobené hlavne tým, že ja som svojho času ako stredoškolák pôsobil v jednej mládežníckej dýchovke ako saxofonista. Tak som sa logicky išiel pozrieť na to, tak je tu nejaká tiež asi mládežnícka dýchovka. Avšak neviem, či to je len začiatok tréningu, alebo je to takto bežné, lebo rozladení sú takým štýlom, že horšia je už len snáď vojenská hudba Saudskej Arábie, takže... Včera sme do toho prírodovedeckého múzea netrafili, trošku sme poblúdili a skončili sme v múzeu umenia, ale teraz sme to už trafili, tak sa poďme na to pozrieť. Dúfajme, že tam bude možné fotiť, teda filmovať, fotiť snáď áno. Two tickets, adults. Danny, have a nice day. No, lístky do múzea už máme, rovnako aj s prirážkou pre inostrancov, ale na ňu nás upozorňujú už tu na cenníku. V prírodovedeckom historickom múzeu sme natrafili aj na takéto etnologické oddelenie s rôznymi takými sochami, modelmi, ktoré predstavujú napríklad kroje v jednotlivých štátoch Indie a podobne. Netuším síce, ako to súvisí s prírodou, no v každom prípade je to zaujímavé. V štáte Kerala vládnu komunisti, čiže nemusí byť až takým prekvapením nájsť vo vitríne model komunistického manifestu. Ale rozhodne netuším, čo tu robia Poliaci. Po návšteve prírodovedeckého múzea sa presúvame do ďalšieho. To prírodovedecké múzeum bolo zaujímavé, hoci ma trošku prekvapili tie technické oddelenia a taktiež aj tí Poliaci v tom múzeu vo vitríne. Zjavne sú tu Poliaci väčšou atrakciou ako my Slováci. Tak uvidíme, čo bude to ďalšie múzeum. Stále je tak pod mrakom, ale je dusno, aké by bol človek v nejakom skleníku. Proste týždeň je človek permanentne spotený a to ako náhle vyjde zo sprchy. Čiže nejak si na to musí človek zvyknúť, keď tu už príde. Rozhodli sme sa ešte navštíviť túto mešitu. Názov dám tiež niekde tu do popisu, aby som nejak neskomolil jej názov. No a hneď ako sme z nej vyšli, tak sa rozpršalo, ale podarilo sa nám tu takto skryť pod jeden z výklenkov. Tak po návšteve mešity sa nám to tu trošku rozlialo, ale našťastie sa tu dá v rôznych obchodíkoch skryť pred tým dažďom. V každom prípade ten dažď na dnes aj hlasili, čiže preto sme nešli hľadať tie kávovníkové plantáže, alebo nešli sme ani do prírody, ale išli sme práve objavovať ďalej Trivandrum, pretože predsa len je tu väčšia pravdepodobnosť, že sa niekde budeme vedieť skryť. No a keďže sme viac menej v moslimskej štvrti, aspoň tak sa to javí, tak tu vidíme aj cestovnú kanceláriu, ktorá ponúka asistenciu pri vykonaní hadž, čo je veľká púť do Meky, ktorú musí každý moslim aspoň raz v živote absolvovať a koná sa vo vymedzený čas roku, alebo aj umra, čo je malá púť a to sa môže vykonať kedykoľvek aj viackrát za život. Zatiaľ čo prší, všimli sme si naproti cez cestu malý obchodík s nanukmi, tak sme si kúpili nanuky. Ja mám 3 chodlíči a Oliver má ananás.
Ako ti chutí ananás? Dobrý, neviem, že či to je vyslovene vodový, alebo len zmrazili ananásovú šťavu. A od Mešity sa vraciame na jeden trh, kde sme boli včera, pretože už sme trošku vyhladli a dá sa tam aj skryť pred prípadným dažďom. No a našli sme jeden obchodík so sladkosťami, sušeným ovocím a koreninami, tak ideme. Došli sme do obchodu s korením, za to šiltovka vzad, aby, áno, to je pán predavač, pán majiteľ, šiltovka vzad, aby som mohol takto ovoniavať rôzne tie koreniny, je tu nenormálny výber, aspoň na naše pomery. Tak ideme vyberať. Takže Saša nám ide vybrať nejaké koreniny. Okay, so I would take some of them, please. This blood cardamom. Yeah, yeah. 100 gram, yes. Yeah, we can. Sure. But we will take like more of different. Jak to tu zavoňalo fajne. Teda, naberá. Aha, to naváži. This is 80 grams. Okay, 80 grams, I see. Fine. Okay, wow. Okay, no Good problem. price. Yes. Then, Nakupovanie v plnom prúde. so... This is inside water. We put this inside the water. Putting hot water and drinking. A teraz to čo nám ešte vytičilo. Aha, maybe. And this face pack. Face mask. Face mask, yes. Okay. Aha. Multanam. This is bright and glowing face. And how to use it? Just also in the water? Also, and, just small water and put inside. and then you... Paste it and face it. Yeah, and leave it. 2-5 minutes dry and Okay. wash it. Okay, so I'll try some maybe this and this. This too. Yeah. These two. And a little bit of the... Už sa nám zrátava nakúpený tovar. Total 878. This is Čiže total 878, čiže nejakých 9 eur v prepočte. Možno cez 9 až 10 eur za takýto nakup. Okay, thank you for visiting. Ja. Okay, we drink this now. Koľko druhov prešikuje. No. Ty, ale váha dobrá. Ono sa to nezdá. Take this balance. Thank you. Really? Nanni, sir. Nandi. Malayalam words. Yeah? Do you speak in Malayalam? No. No, just one word. Nandi, namaskaram. Yeah. Yes, just this. It is the basic which everybody should learn when... Nandi, They can also like Nandi means goodbye. thanks. Yes. Yeah, we know. Yeah, we know. Point vera, is it right? Like goodbye or something like that? Point vera? Point vera or something similar. Similar. Is it the right word or because someone told me this word that it means like goodbye? Goodbye. No jane. Poitu vadu. Poidu vadu. Point vadu. Okay. Give and come. Okay, so Poitu I vadu. was misremembered. Yes. Point vadu. Poidu vadu. Like that? Thank you. Okay. Take this. Oh, that's Gift. Small gift. Poidu vadu. No, už tu máme samosi a nie je nejako veľa. Som si istá, že som si objednala 4 a Oliver nejako 5, myslím. Nie, že by... No to je jedno. Hej, je ich tu viacej, ale v podstate to vôbec nie je taký problém, lebo sú naozaj dobré a my sme celkom hladní po celom dni. A vieme tu zaplatiť kartou, čiže nie je problém. Aj platia tu aj medzinárodné karty, čo je ináč dosť veľký problém v niektorých indických obchodoch, že aj keď majú terminál na platobné karty, tak medzinárodné nevezmú, iba tie indické.
Ani operátor cez jeho aplikáciu nevezme medzinárodné karty. Takže aj to je jedna z vecí, na ktorú sa treba pripraviť, ak pôjdete niekedy do Indie. Ale teraz samosy, dobrú chuť. Toto je ináč presne to, o čom som hovoril, že sa toto vozidlo vobchá snáď do každej diery. Vidíte tu cez 2 pruhy stoja auta a my sme sa dokázali ešte tu takto vobchať. A práve kvôli tomuto, že dokážeme s tuk-tukom takto myšičkovať pomedzi auta v zapchách, tak je to celkom výhodný a rýchly druh prepravy. Niekedy sa však stane, že všetky diery v križovatke zaplnia práve tuk-tuky a je ich tam niekoľko a práve oni potom spôsobia dopravnú zapchu. Ešte než dojdeme do nášho cieľa, tak len upresním, že ideme do jedného chrámu, ďalšieho. No a Saša o tom chráme vyhrabala informácie, že ide hlavne o božstvo uctievané ženami a je to viac menej chrám pre ženy určený a hoci tam muži majú umožnený vstup, vzťahujú sa na to ale výnimky a to sa týka napríklad určitých sviatkov alebo rituálov, ktoré sú naozaj určené výhradne ženám. Takže akurát za chvíľu zistíme, že či mi tam vstup umožnia alebo nie. Boli sme sa pozrieť dnu v chráme, ale ako to už býva pri chrámoch, ktoré sa stále používajú, nie sú to len historické pamiatky, tak ani tu sme nemohli dnu zobrať mobilné telefóny, foťák, ani vlastne žiadne elektronické zariadenia, takže vám neviem sprostredkovať zážitok znútra, ale aj keby som mohla, tak to asi nenahradí to, ako to naozaj vyzerá vo vnútri, keď sa tam idete osobne pozrieť a tú atmosféru, ktorú tu má, takže to bolo naozaj krásne, tá architektúra a tie detaily, tie všetky sochy, modly sú neskutočné a aj vlastne tu môžete vidieť, aké to je farebné, pomaľované, tak vnútri hlavne tá strecha, ktorú tam vidno, keď sa prechádzate okolo tej svätyne, tak je to niečo neskutočné. No a akurát aj dnes, a sme mali dobré načasovanie, keď sme z chrámu vyšli, tak aj tam začalo nejaké vystúpenie, čiže to boli asi žiačky umeleckej školy, takže sme zase videli indický klasický tanec takto naživo náš posledný deň v Indii, pretože zajtra už nás čaká let do Colomba. Tak rozhodol som sa vás ušetriť od ďalšieho záberu cesty tuk-tukom po Trivandrume, keďže ich určite dám do týchto videí dosť. V každom prípade, čo sa týka toho chrámu, tak máme k dispozícii len tieto zábery, pretože v chráme bol veľmi prísny zákaz fotografovania a to do takej miery, že sme si všetky osobné veci museli nechať v depozite. Takže mohli sme si to uchovať len v našich spomienkach. Ja som to vlastne včera večer zabudol toto video ukončiť, keďže v tom bode som ho ukončiť aj chcel. Tak len mi v komentároch vyjadrite názor na to, čo všetko ste mohli vidieť spolu s nami a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.